Na toto by som mal byť najebaný, aby som toto počúval. Dofajčený hlavne. No tak. To je pravda, mohol by som si dať také fajnové formy. Prestaň, už si, už máš dosť tú hlavu vymetenú. Pozri, na čo si ho nalakol, áno. Anča, kde mám špeka? Debil. Ty kokos chlapci, ale akože...